Vďaka križovatke a našej dobrej spolupráce naďalej budeme v tom pokračovať a môžem vám povedať, že od roku 2008 spolupracujeme. Dostávali sme už veľa takýchto monitorov, na čísla si už nepamätám, ale tieto monitory nám pomohli zachraňovať život detí. Mali sme nie jeden prípad, že práve ten apnoe monitor nám signalizuje matkám a detičky boli dovezené a bohužiaľ sa stala jedna tragédia ešte vtedy. Bez tohoto monitoru došlo k náhlemu úmrtiu, stratili sme jedno dieťa, to bolo dieťa v domácom prostredí, ale od tej doby, keď máme nejaké vysoké rizikové skupiny, nejaké problémové dieťa, či už počas tehotenstva alebo po pôrode nejakým problémom, my každopádne preferujeme aj ponúkame apnoe monitor, BabySense a myslím si, že dobrým efektom. Chcela by som z tohoto titulu poďakovať križovatke za spolupráce a dúfame, že budeme naďalej spolupracovať a ostávame verní v prospech našich malých detí. Ďakujem.